Tichá dolina podľa polohy v bývalej Liptovskej župe je dolina v západných Tatrách. Ústí vo výške 950 metrov nad morou pri Podbanskom. Hoci sa niekedy označuje ako prvá dolina Vysokých Tatier od západu, je Tichá dolina skôr dolinou západných Tatier. Jej podstatná časť leží medzi Liptovskými kopami a Liptovskými Tatrami. Naša jazda na e-bajkoch viedla z ústia doliny pri Grand Hoteli Permon a pokračovala dolinou v dĺžke 12 km, kde sme sa nakoniec otočili a zjazdili späť do východzieho bodu. Ale čisto pamätám. No Tebe ja sa neviem, ide prilba, tak to sa uvidím. môže hýbať? Potiahni si. No, Dobre? Sedanie, dobre. I think you need to go more up. Yeah. Maybe better. Yes, a boy. Čoho? Yes, before the heel, and it's better working the bike when it's on like more, not slow. Viete, že to je najdôležitejšie, ale nebrzdíte prúdko, aby vás to nehodilo dopredu. Hej, hej. Tak štart. Vyrážame Zapnutý, máš motor zapnutý? smerom dole. Dole kopčekom teraz. Tak, Aťka musí viesť, viem. Na displeji svieti, takže je zapnutý. Ľudská svieti, zapnutý. Kriváň pred nami. Najde? Máte krásny záver s tým kriváňom. Nie, tak doštelujeme. Ľudka, zostať mi určite. Pozor na tie šipky, aby ste sa nepoškriabali. Ľudka, zostať mi určite. Kľudne zavri oči, ľudská, tak. We didn't today, huh? Radšej, ako sa vytreba. Because I have trauma. Ahoj. No, a teraz už len spod počíka. Ale bude voda, ale ja mám vodu dávať. Mala by... Už vás predbiehajú. Rýchlo. Doma postaví potom. Pozerajte sa. Slide je najrýchlejší. Výborne. Čo hovorí? Ričov k nemu, čo je? Where did we reach last time? Hä? Where did we reach? Kde sme vtedy boli? Neviem, kde ste boli. No s vami v Tatrách. Ale to sme neboli na bicyklo. A je to koniec? Ideme sa okúpať. Ja aj balciny? Yes. Krásne čistá vodička. Pred nami Svinica.
Robin. With a bicycle. A čo stojíte? Ja radšej tu posledná. Čo stojíte? Krása. Careful. Nádhera. No prosím. A že to nedáte? Ja. Ste narobené? Jak to? Medvede neboli? Nie iba hovienka. Nejaký hadík nám prebehol cez cestu a to bolo všetko. Breteličky sú také, že Sa radi opalujú na slnečku. práve teplo vyliezajú. Medvede zaliezajú a tak sa to strieda. Tak, tak.